OK, takže vás vítam u nového videa. Dneska je pekný deň, strašne krásny. Pozrite sa. Kúknite sa na to, chlapci. Teraz pekná hudba, poprosím. A vysvetlite mi ten sáčok tam na tom, no to je jedno. Skazil mi záber. A keďže je taký krásny deň, tak som si povedal, sadnem si na posteľ, zoberiem si toto a idem točiť. Poviem vám príbeh, ako som sa k tomu tu dostal, dobre? Storytime, dobre? Bol raz jeden pekný, neviem čo bol za deň, dávno proste. Kúpil som si z Alzy Avermediu a viete ako sa 100 tabletov týždenne, tak ja som jeden vyhral, kapo. Ja som bol ten šťastný. Aspoň niečo mám skill proste vo vyhrávaní, chápeš proste. Čo ti poviem. Ale ten tablet ako nejde moc plynule, by som povedal, hej. Kúknite sa na to. Tak preto ma napadlo urobiť low FPS challenge, alebo nie challenge, aký challenge, prosím ťa? A napadlo ma, že by som mohol skúsiť nejaké si hry zahrať na low FPS. Ako prvé, tu máme Agario, hej. Low FPS Agario. To bude cancer, to tak. To bude cancer. Radšej som sa neregistroval, lebo kebyže sa mám registrovať, tak mi to trvá asi 10 hodín na tomto tablete. Nickname si ani dávať si ho nejdeme, lebo kým si ho tam dám. 10 hodín. OK, takže ideme si to zahrať. Takže ideme si to zahrať a... OK. Ale už chcem hrať ako! Do štvrtice všetko dobré. Nikto není. Dobre, máme 18 masí, pokrok. Čo stalo? Povieš mi, čo sa stalo? Čo sa deje? 30 masí. Oh je. Oh! Nedá sa mi zabočiť, keď... Ale už... Pôjdem ho spláchnuť do hajzla, už naozaj! Chvíľu to hrám a už mám nervy. OK, skúsim sa nenasrať, OK? Skúsim sa nenasrať, to je challenge, to je môj challenge. Dobre, ak získam masu aspoň 100, tak ja neviem, čo spravím, ja budem taký rád, lebo ja mám problém len získať masu 30, A to čo mi samo otoča? Samo mi otočil! Dobre. Dobre, bol som sa vyplakať, lebo... Idem sa znova vyplakať. Mám nervy už. Tento tablet není na hranie, chápeš? To proste je tablet na... neviem, na krajanie, chápeš? Idem si na tom pokrájať jablko, alebo neviem čo máme. Idem si pokrájať. Zakús tu. Tak, čo sa budem srať, boha. Dosku za 20 eur. Na čo? Máš proste tablet. Čiže v modernej dobe si môžem dovoliť. Dá si takto chlebiček. Ja by som si dal by som si, kapo. Dal by som si dobrý chleba, kapo. Jesus Christ! Tak sa mi kolísa stôl! Musím ho podložiť. Hneď lepšie! Nice! Kapo, čo je dneska za deň? Čo vieme? Každý vie. Ešte, že som dopadol na vankúšik. OK, pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak dajte like, pokiaľ nie, tak vám prajem, aby ste mali na Vianoce tento tablet po stromčekom. OK, takže uvidíme sa u ďalšieho videa a... Ahoj.